No, musím niečo papať. Hladný som dosť. Osloboditeľov, to je zatiaľ všetko. Ak máte niečo na doplnenie, kontaktujte nás. No, máme. Lebo idem si boha 30-kou už asi 15-20 minút. Strašná cesta. Toto jedno nepochopím, že keď je taký stroj, čo ide 30-kou, prečo raz za čas nezíde na krajnicu a nepustí zo 20-30 aut. Som pred reštikou, ktorá mi bola minula celkom sympatická, ale vyzerá to hore na nejakú rodinnú oslavu. To nie je moc gadget friendly. Uvidím, či tu nie je niečo lepšie v okolí. Tak z kukarače nič nebude, lebo je tu to nejaké fakt, že family oslavy, veľa aut, lesklé odevy, obleky a také, takže sobota. Není samozrejme, ideme hľadať niečo iné. Toto sa volá, že Hotel Royal. A je tu strašne veľa aut. Oh no. Sabino. Burčiak, ten je teraz všade. OK, môj plán sa mení na tzv. Random Sabinov, pretože moje hľadanie papania v obciach mi už začalo narúšať plán, časový plán. Sa mi potvrdilo moje staré ponaučenie, že sobota je najhorší deň na hľadanie papania v malých obciach na východe. Som v centre Sabinova, je to tu pekné, ale strašne mi tu vadia tie auta. Akože jak stade chodia auta, motorky, to normálne však ani neviem natočiť videjko s tichom v pozadí. Zľava, správa. To trošku pozdravím, no, že vidím, že čo to bude. Bude to asi Ázia aj dnes, pretože toto je jediná reštika, ktorá vyzerá tak Sabinove na námestí, že poď ku nám jesť, sme otvorení. Tu máš stoličku vraj, aj terasku vzadu nejakú, ale teraz je zavretá. Asi aj ľuďom zima. Takže budem papať na ulici. Ostro kyslá, brutálne hustá, akože strašne hustá. Ostro kyslá bola chuťovo super, nebola príliš štiplavá ani príliš slaná. Keby bola trošku redšia, bolo by dobre. Aj toto jedlo je krásne, vyzerá to super. Ako dávajú si veľa s týmto. Je tu veľmi milá pani servírka. Asi nechcete byť vo videu, nie? Nedám vás do videa, bo si točím jedlo, viete? Sme pokecali o psíkoch, no idem sa do toho. A sakra, idú hlučné cigančatá a bočka už ich zamerala. Myslím, že sa tu bude štiekať. Oh no. No aj sa štiekalo a toto je tu podľa mňa problém, že proste nemôžem sa v kľude napapať, lebo prídu a začnú drzo a hovorím to, netak sa pýta, že prídeš, dajte drobné, keď tak to je. Začo strašné. Takže ostro kyslá 4,5 z 5, pretože bola zbytočne hustá. To druhé jedlo není akože žiadne veľké očarenie. Ten šalát bol taký ako basic šalát pre vietnamské reštiky, ako napríklad vo Vietavne. A k tomu kurácie prsia, v ktorej som cítil hlavne sojovú omačku. Nie je to samozrejme nejaký, že veľmi progresívny kulinársky zážitok, ale je to podľa mňa veľmi šikovné, rýchle bistro, ktoré mi aj v sobotu po obede dalo dobré jedlo. A ešte jedna dôležitá vec. Pani servírka, úžasný srdečný človek, ktorý si nezabudne srdiečko doma, keď ide do práce. Hneď, keď som sa nevedel vybrať čo k tomu mesu, hneď, že dajte si ten šalát, to si dávajú, to dobré, je 2 eurá toto. Tak to má byť proste, videla, že som hladný, že nechcem hranolky, ani rýžu. Hneď sa do toho zamontovala. Super. Tomuto bistierku Vintau v centre Sabinova dávam 4,5 bodov z 5 a myslím si, že keď ťa chytí rýchly hlad a chceš rýchlo papať v Sabinove, je to super voľba. ES. Uvedomil som si, že bez ochutnania thajského curry a kung pa nie je recenzia vietnamského bistra relevantná, ale na základe toho, čo som videl a ochutnal, si viem tieto jedla predstaviť. Ale aj tak sľubujem, že sa tam ešte vrátim. Píšem si to medzi životné plány.